Posledný duel, áno, sa práve začal. Skurvená gula. Žalúď. Povím ja! Červené. Stojíš. Ideš. Žalúdy. Zorel si! Červené. Jaj, dobre. Kokot. No! Gula. 3. Piči. 8. Stojíš, idem. Chod ty kokot. 9. Meníme. Zelená. Do piči. Jo! Škulová. Do piče. Co to je jaký duel? No. Kurva. Žalúdy. Červené. Jo. Piči. Kokos. To je jaký záverečný duel. Červenú nemáš? Nemám. Takže nemáš. Choď už do piče. Ja idem. Ja si ťahám. Zeleň. Tak potri. A poďte. A kurva. Piči materej. Stojíš? Chod ty kokot. Stojíš? Stojíš ty kokot. Presne, preto to sa tu čaká, ty žebrak. Piče. Dobre. Gula. Jo. Piče. Zeleň. Žula. Na ľudí. Zeleň. Ježiš, ty si debil. Gula. Nemusíš sa ponáhľať, Roman. Však to je nekonečný duel. A poštes. A nemusíš si ťahať. Aj, Áno. jak ho zničil. Čau. A winner Ale is... tak to sa rád. Udal.